Vítajte na tomto kanále, ak si narazil na mňa, ja som MH Witchbear a vítaj v tomto prvom videjku. Takže, no, toto bude taký nový kanál, ktorý som založil. Budeme tu rozoberať na tomto kanále rôzne veci, či už to sú nejaké záhady, nejaké teórie, možno proste všetko, čo ma napadne. No a v ďalšom prípade by som veľmi pekne poďakoval všetkým ľuďom, ktorí na tento kanál prídu. A vlastne by som bol rád, kebyže dáš odber. Do začiatku by mi to strašne moc pomohlo. A potom vlastne kebyže by si dal like, napísal nejaký komentár, tak to by ma tiež potešilo. Moc by ma to potešilo. A môžeme hrať Minecraft, môžeme riešiť rôzne teórie. Prečo je napríklad matematika tak zlá, prečo je tak moc nenávidená. Všetko je len na vás. Sa regenerujem tak rýchlo. A môžete napríklad do komentára napísať, aký ste dneska mali deň. Napríklad veľmi mi to pomôže. Jo, toto musí vyzerať strašne bizárno. Že neviem skočiť ľahučký skok, ale tak čo už. Tak. Počkaj. Ne. Že. Alebo. Už som sem síce jedno video dal. Malo jedno hliadnutie, ale to podľa mňa bol bot. Takže chcem reálnych ľudí. Ja som mal skočiť sem. Ďalej. OK, ideme na to. A budem rád, keď mi napíšeš feedback, keďže to by som strašne rád ocenil. Už som jeden YouTube kanál spravil a chcem skúsiť nový. Tam som to mierne pokazil. Na tej chybe sa môžeme pozrieť na budúcom videjku. Ale na budúce videjko by som rád už spravil na tému tohto kanálu, reálne. Ten typek je cute, že na mňa počká. Tak. Teraz máme akože skočiť tam, hej. Dobre. No. A budem rád, keď zanecháš feedback, či by si sa pridal do mojej komunity, po prípade. Ja budem rád, keď dosiahnem veľa odberateľov, ale ja to robím len kvôli tomu, že ma to baví. Jo, baví ma robiť rôzne projekty na YouTube, také väčšie. Tak, poď, tak, super. Zase som spadol, čož není moc dobré. Jo, a už sa som joinol na video. Zase som spadol, to čo je za mapu, toto je prvý level a už ho neviem spraviť. Toto to robil, prosím, pekne. Počkaj, ja sa dám do F5-ky. Tak, hop. Ja, nejde to moc. Jo. A budem rád, keď niečo napíšeš do komentára, dáš like, odber a dúfam, že som aspoň niekomu zlepšil deň. Uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čauko.